Čaučuľa, moje meno je Miša Games a ja vás vítam. Dneska to je Big Win Soccer. No, postavili sme, keďže som Žilinčan, tak sme si postavili ženský tým. Takých hráčov, ktorých poznám, som tam dal. Dobre, tu máme Žilinu. A tak poďme rovno hrať. No. Počkajte, musím si vyriešiť problém. Dobre, problém bol vyriešený. Pozrieme si na ich tým. Dobre. Tak ako máme. Tak poďme na vec. Pozrieme si hru. A nám to bude niečo zaujímavé. Dávaj, Pavlov. Tak, Malik, Lohovský, Kačer, Valo, Kačer. Ja som to vedel. Že to bude v Riti. Poď, ty najlepší hráč Žiliny. Jo, gól. Som videl, že to tam padne. Nie, nevedel. On nevadí. Nejaká snosť. Ty poďo. Toto, keby sme ľudia takto nahrali aj v ozajstnosti, tak neviem. To je najlepší tým Slovenska. No, je. Takže. Takúto strelu nechytí niekto, len náš Volšák. Si robíš prdel. Ty si zo mňa deláš prdel. Taký spôsob nedať. Nie. Mraz. Tak mňa mraz. Valo. Janošík kope. No Janošík. Bože. Tam. No. Ja som vedel, že tam padne ten gól. Hurá. Hotovo. Konec prvej tretiny. Počkajte, musím. Dáme gól. Dobre, tak. Ne, Kanko, resujme mač. Do prdele. Skončili sme vlastne tu. Musel som si vyriešiť jeden obrovský prúser. Chvíľu ticha pre gól. Dobre, nejdem sa srať. Jo, ja som vedel, že tam padne. Chlapci, alebo dievčatá, alebo páni. Ja som vedel, že to tam padne. Ja som vedel. Dobre, Dorikian má Sancheza. Pečovský. Akcia, ktorá bude gólová. Pane Bože, nie je taká dobrá akcia Viktora Pečovského, Pane Bože. Ja som to vedel. Filip Lohovský, ty mi robíš takú radosť. Ďakujem ti, že si dal gól. No, to je divné, že Volšák pustil zatiaľ iba 1. Divné, už som hral teda aspoň 7 zápasov a z toho všetky sme prehrali. Dobre, nejdem preháňať, iba jeden sme vyhrali.
Toto bolo dobré. Poďme si sumári. Win. Neviem, čo to znamená. Takže gól dal Mraz. Lohovský. Nechápem tomuto. Dobre. 140. Level 2 nepadol. Nepadol tam ten level 2. Tak ideme ešte jeden. Vyskúšať šťastie. Dáme tam ten gól. Vyhráme to. Vyhráme. Prehráme to. Ja som to vedel. Ja som to proste vedel. Nič, tak musím ísť bez bariér. Musím ísť. Doriti, on mi za level 2. Ideme na to, dáme to. Toto video bude také 8 minútové asi. Mraz, Valo, Doriti. Sklamal si ma, Valo. Stratil si loptu. Kaša za všetký Pečovský. Dobrý Pečovský. Hlohovský Kačer. Pečovský. Mraz, Valo. Mraz. Gól. Jo. Ľudia. V 17. minúte dal Valo gól. Teda. Samuel Mraz. Ten dal nejako veľa už gólov. No dobre. To dobre vychytal Volešák. Penálta. Sme v ríti. Dobre, penálta sa nebere ako gól. Hádam, tu ľudia neberete tak vážne. Nemôžem za to říkať, že je taký debil. Minúta ticha. Pre výbornú akciu golov. Gól! Ja som vedel. Filip Hlohovský si ma prekvapil. Druhý gól si dal. Zatiaľ dal iba Mraz a Valo. Ale teraz dal konečne druhý gól. Poďme. Bože, ty si... Poďme. Prečo práve v tej chvíli? V tej chvíli? Prečo? To mi tá hra urobila naschvál? To mi tá hra urobila fakt naschvál. Tá hra mi to urobila naschvál. Tá hra mi to urobila naschvál. No super. Ty robíš prdel. Teraz by to bolo 3. Keby mi to tá hra neurobila naschvál. Do ľudí. Janošik to ako hádal. To, čo mal vypršťovák. Vybíja loptu. To bolo nejaké divné hodenie. Hučko. Mne sa niekedy dá, prečo moji hráči sú takí pomalí. No jasné. Ľahká. Lebo si to... Bronzoví hráči. Ja potrebujem sivých hráčov. Hurá. Koniec. Nie, bude. Tak nebude, my sme to prehrali.
Udavte, my sme to prehrali. Nech to končí tak. Tak nič. Tak nič. Tak nič. Tak nič. Dobre. Dobre. Čaute ľudia. Jak sa vám toto video páčilo, dajte like. Jak úplne. A jak tak dajte like. Alebo dajte do komentárov hru, ktorú by som mal zahrať. Dobre.